Vítajte pri ďalšom videu, v ktorom si povieme o novom produkte, o CRM systéme pre realitného makléra vo verzii Pro. Moje meno je Adriana z realitnýchšablón.sk a povieme si, akými vylepšeniami prešiel tento produkt proti predošlej verzii, o ktorej sme už hovorili vlastne v predošlom videu. Dobre, poďme v rýchlosti si pozrieť, čo všetko to obsahuje. Čiže jeden prvý hárok je vlastne CRM systém záujemcov, to už sme mali aj v predošlej verzii, ale pribudol ďalší hárok CRM systém nehnuteľnosti. To je pre majiteľov nehnuteľnosti a pre vyhľadávanie nehnuteľnosti, ktoré máme v databáze vlastne a so všetkými hodnotami. Takže vyhľadávacie pole tu máte a môžete si napríklad, chcem hľadať medzi toľkými informáciami, nájdete si, ja neviem, František Naď a sa vám aj podfarbí ten kontakt, aby ste videli, že vlastne keď idete ďalšie údaje hľadať o tom záujemcovi, napríklad, že pri ktorej nehnuteľnosti bol na obliadke, alebo kedy je najbližší termín obliadky, tak vlastne vidíte o ňom všetky tie dáta alebo informácie, ktoré potrebujete vedieť. Dobre, takže všetky tie záležitosti sú to, čo bolo aj v predošlej verzii, meno, telefón, e-mail a takisto dáta o nehnuteľnostiach, čiže adresa nehnuteľnosti, typ nehnuteľnosti, výmera, počet izieb, kúpeľňa, výmera pozemku a tak ďalej. Termín, najbližší termín obliadky, vlastne tu vás upozorňuje o najbližšom termíne obliadky. Dnes je 25.11., čiže je to presne deň, kedy teraz natáčam toto video. Keby som zmenila to 25.11., neviem, či nie je to viackrát niekde, či sa neopakuje to dátum, skúsim 26, vidíte, takže 26. vám ukáže vlastne ten najbližší termín obliadky od dnešného dňa, alebo dnešný deň vám ukáže. To znamená, že keby ste teraz zavreli laptop a zajtra to otvoríte, tak sa vám tam zobrazí úplne iný dátum, takže ono to funguje tam tá automatizácia, že ono to automaticky vám nabehne ten najbližší dátum, takže nemusíte manuálne zadávať, kedy je ten najbližší dátum. Takisto sú tu polička stav obliadky, či je zrušená, čaká sa v procese, vybavená a tak ďalej. A takisto hore tu máte zafarbené bunky, ktoré vám znázorňujú vlastne ten celý proces, či je v procese, či je zrušená, alebo či je vybavená obliadka. Teraz ideme na dátum ďalšieho kontaktu. Tu je dátum ďalšieho kontaktu, vlastne máte najbližší 30.11.2023, ale keby som dala ten dátum na dnešný deň, napríklad 25., tak sa vám zafarbí celá tá bunka na zelenú farbu. Ak by som to dala, že dátum bude zajtra, tak už to máte žltou farbou. To znamená, že aj farebnou škálou, tou farebnosťou vlastne vám znázorňuje tú dôležitosť toho termínu, čiže čím bližší je ten termín, tak tým je tmavší, alebo je to tá zelená farba v tomto prípade. Dobre, ďalej funguje stav predaja, čiže v akom štádiu sa nachádza predaj, či prebieha vyjednávanie, predané, nezáujem. To je vlastne tiež vylepšené, lebo v tej predošlej verzii to nie je. A takisto máte tu bunky, kolónky, kde si môžete nastaviť vlastne, či je kúpna zmluva podpísaná, alebo je pred podpisom, alebo je v príprave a tak ďalej. Stav predaja, či je predané, alebo je nezáujem, kontakty, čaká sa na odpoveď, prestal komunikovať, vyjednávanie, čaká na spracovanie, predaný, nezáujem. Tu máte štatistické údaje vlastne, že koľko z nich je v procese vyjednávania, alebo je to predané, alebo nie je záujem. Takže ono, keby som to odfajkla, tak vidíte, že vlastne naozaj ten graf funguje a vlastne vám znázorní, koľko z toho je vybavených, hej? Koľko je v procese vyjednávania. Takže keď zafajknem, tak začne to aj prispôsobovať k tomu. Najbližší deadline takisto môžete označiť, či je v procese, alebo je to hotovo. Tu vám znázorní takisto ten stav, kde vidíte aj s podfarbenými bunkami, koľko je z toho v procese a koľko je z toho je už vybavených. Takže najbližší deadline takisto vám ukazuje, ktorý dátum je ten najbližší. Takisto finančná analýza, to sme mali už aj v predošlej verzii, to znamená, že vám tu znázorní celkovú tú sumu zarobených provízií a takisto predané nehnuteľnosti spolu, koľko to činí vlastne podľa tej tabulky, ktorú tu máte uvedené proste z tých počtov nehnuteľností. Dobre, keby sme dali, že inzerovaná cena je 100 000, je dosť neskoro, tak ja ani nevidím poriadne, dal som tam 10 000, dobre. Predaná cena, za koľko sme predali, je 110, dajme tomu 110
000. Dobre, takže zmenili sa nám aj hodnoty pri plánovanej provízii. To znamená, že plánovaná provízia sa vyrátava z inzerovanej ceny, čiže očakávaná provízia za sumu, za ktorú sme začali inzerovať tú danú nehnuteľnosť, ale keďže tú nehnuteľnosť sme odobchodovali za vyššiu sumu za 110 000, tak tým pádom aj zarobená provízia je vyššia. Dobre, a ďalej v tejto kolónke nám tu tiež pribudlo ako plus vlastne zaplatené provízie. Tuto vám znázorňuje vlastne ten proces, že koľko z toho z tých položiek bolo už zaplatených, uhradených alebo koľko ešte čaká na úhradu. Takisto zdroj, čo je veľmi dôležitý nástroj, preto lebo vlastne ten marketing je veľmi dôležitý alebo ten feedback, tá spätná väzba je veľmi dôležitá, keď robíme nejakú inzerciu alebo nejakú reklamu, aby sme vedeli, že odkiaľ vlastne s ktorou cestou prichádza k nám ten zákazník, či je to webová stránka, telefón, Facebook, webová stránka, odporúčanie, leták, inzercia, aby sme vedeli merať vlastne tú úspešnosť z toho celého procesu, kde sa nám oplatí. Hej? Či je to dobrý ten Facebook, tá reklama na Facebooku, alebo je viac prospešné, keď budem letákovať a tak ďalej. Potom je tu ďalšia kolónka, ktorá tu pribudla, čiže ďalšia tabuľka, sú to klienti, zase je ten vyhľadávací proces, ale pozor, tento vyhľadávací proces je zosynchronizovaný s tou prvou tabuľkou tu na začiatku. To znamená, že do tejto kolónky, čiže do tejto tabuľky nemôžeme prikladať alebo pridávať alebo odoberať záujemcov alebo iné dáta, ktoré sú tu. Lebo napríklad, keby som to urobila, že Jožko, tak vlastne mi vypadne celá tá tabuľka. Vám to bude hlásiť error. Takže pôjdeme naspäť. Tým, že je to zosynchronizované, tak by vám to nefungovalo. Takže dáme sem Jožko pekný a uvidíme, že či sa pridal ten kontakt. Áno, Jožko pekný je tu. Takže ono to je zosynchronizované. To znamená, že všetko, aj to vidíte, že vlastne tieto bunky, táto tabuľka je podfarbená takou šedou farbou. To znamená, že čo je podfarbená takouto šedou farbou, je všetko zautomatizované. Netreba a nemožno do toho zapisovať manuálne. Takisto aj pri vyrátávaní provízií, plánovaná provízia, zarobená provízia, takisto vlastne je tu nastavená nejaká tá funkcia, ktorá za vás to už zautomatizuje a vyrátáva, takže nie je možné do toho zapisovať, lebo inak by sa vám vymazali všetky dáta, aby to nefungovalo. Takisto aj tu v tejto tabuľke zostávajúce dni je to podfarbené, je tu automatizácia, ktorú treba nechať pracovať a bude to krásne fungovať. Dobre, tu vlastne táto tabuľka alebo tento vyhľadávací proces sa pridal na konci tiež kvôli tomu, aby ste mali prehľad, napríklad keď už prejdete tú dlhú trať, hej, že už prejdete na koniec tej tabuľky a vás napadne ešte nejaká klientka alebo nejaký klient, ja neviem, Alena Novák, že chcel by som ešte za Alenou Novák niečo pridať, nejakú poznámku, tak vlastne nemusíte utekať naspäť do tej tabuľky, ale vlastne tu máte tú možnosť, že vlastne môžete s touto klientkou takisto tu pekne pracovať. Napríklad tu máte nejakú úlohu zadanú, tu je tabuľka vlastne pre úlohy, to je tiež plus v tejto proverzii. A ja neviem, pridáme, že 17. decembra volať ohľadne obliadky, označím, že je to hotovo a sa vám to znázorní, že vlastne 57% vašich úloh je už vybavených a takisto tu máte počet, koľko úloh máte, čaká na spracovanie, hotovo. Takže veľmi pekne to pracuje a je to naozaj lepší prehľad v tejto proverzii. Dobre, potom ideme na CRM tabuľku nehnuteľností. Funguje to na tej istej báze ako vlastne na CRM záujemcov, lenže ide tu o majiteľov nehnuteľností, takisto je ten vyhľadávací proces a takisto sú tu nehnuteľnosti, ktoré máte k dispozícii, máte v databáze, čiže nie sú to nehnuteľnosti iba tie, na ktorých ste boli na obliadkách, lebo sú nehnuteľnosti možno, kde ste mali ešte 0 obliadok, takže všetky dáta o nehnuteľnostiach, ktoré máte v exkluzivite alebo neexkluzivite vo svojej databáze. A takisto je tu vyhľadávací filter pre nehnuteľnosti, napríklad Košice, alebo stačí, keď zadáte prvé písmeno a už vám to vyletí, hej, proste vám to zobrazí a ukáže sa vám Košice, máte tu na ulici raz, 2, 3, jednoizbový byt, 120 m2. Dobre. Potom
ideme ďalej. Najbližší termín podpisu takisto funguje ako v tej predošlej verzii, takže ak dáme dátum podpisu, máme, to je 25. idem to zmeniť, 25. musím to nájsť, kde to je. Dáme to preč na 2., tak sa nám zobrazí najbližší termín 26., lebo to tu mám niekde zaevidované. A vlastne tak, dobre. Tu vám tiež znázorní, koľko je z toho procese, koľko máte neexkluzívnych a exkluzívnych nehnuteľností, takže krásne si to viete merať aj v procese, alebo máme exkluzivitu a vieme, že koľko exkluzívnych nehnuteľností máme alebo nemáme. A to je ten termín podpisu sprostredkovateľskej zmluvy. Už neviem, či som to povedala na začiatku, či som si to nepomýlila s nejakým termínom iným. Dátum ďalšieho kontaktu funguje na tom istom princípe ako z prvej tabuľky pre záujemcov, takže ten najbližší termín, dnešný termín bude zelený a deň predtým je žltý a keby sme dali, že 2 dní predtým, tu vidíte, že zostávajúce dni, tak jedine sa vám zafarbí tá bunka zostávajúcich dní a ostatné zostane bledé. Marketingové aktivity sú veľmi dôležité pri akvizícii nehnuteľnosti, čiže sme v tabuľke pre nehnuteľnosti a je to veľmi, veľmi dôležité, aby sme vedeli step by step, kde sa nachádzame, čo vlastne s tou nehnuteľnosťou robíme, čiže môžeme tu označiť, či je v príprave, je hotovo, čaká sa vlastne na cenovú analýzu, hej, máte tu cenovú analýzu, máte tu marketing, či sa urobil text alebo fotenie, video, či sa publikovala tá nehnuteľnosť. A keď to označíme tu napríklad to fotenie, tak vidíte, že aj v hornej lište sa vám zobrazí, sa to synchronizuje aj s tým grafom. A takisto text, inzercie je hotovo, zafajkneme a či je publikovaná nehnuteľnosť, takže vidíte, že krásne to s tým hore spolupracuje. Najbližší deadline funguje na tom istom princípe, takže keď tu dáme dátum, máme tu najbližší 30., ale ja to dám na 26., takže sa vám to zmení na 26., takisto sú tu kolónky, čiže bunky, koľko z nich, čiže aký je stav, koľko z nich je v procese a koľko je vybavených. Potom zarobená provízia spolu, predané nehnuteľnosti spolu. Mám tu chybu, že predané nehnuteľnosti spolu a vlastne sa vám tu znázorní to isté ako v tej prvej tabuľke, takže toto nemusíme preberať. A zaplatené, čiže kolónke, že vlastne môžete si zobraziť, koľko položiek bolo uhradených a koľko nie. Takisto zdroj, odkiaľ prichádza klient, i keď ide o majiteľa, tiež je to veľmi dôležité, odkiaľ sme priniesli vlastne, kde je ten input vlastne toho majiteľa. Dobre, potom majiteľia nehnuteľnosti, takisto vyhľadávací proces je zosynchronizovaná táto tabuľka s tou tabuľkou vpredu, čiže tuto na začiatku, takže tu nič nemeníme v kolónkach, ktoré sú zafarbené takou šedou farbou, lebo tam prebieha nejaká tá automatizácia. Takisto sú tu úlohy, možné úlohy, kde odtiaľto si tiež vyberiete niekoho, koho chcete editovať alebo pridať nejakú úlohu. Takže tu sme vybrali Teodor majiteľ, máte tu údaje, napríklad hľadáte jeho telefónne číslo, v rýchlosti chcete mu zavolať, tak vlastne tu si môžete urobiť v tomto vyhľadávacom procese. Ďalší hárok sú grafy, kde sa vám zobrazí súhrn vlastne všetkých tých aktivít, ktoré máte v tých tabuľkách, čiže zvlášť je tu znázornené pre klientov, pre záujemcov, pre majiteľov nehnuteľností, a takisto sú tu grafy pre nehnuteľnosti a to typ nehnuteľnosti, koľko máme, ja neviem, rodinných domov, dvojizbových, trojizbových bytov a v ktorej lokalite koľko nehnuteľností máte a poznámky, je tu priestor pre poznámky. Takže z mojej strany to je všetko. Keď sa vám video páčilo a produkt sa vám páči, dajte mi like, odber a sledujte ďalšie videá. Ďakujem pekne, čau.